Je 4. október, začínajú správy po slovensky. Nemecká spoločnosť MTU zverejnila, že v piatok 7. októbra v Novej Pazove otvorí fabriku, ktorá sa zaoberá opravou častí lietadlových motorov. Podľa ich vyhlásenia na otváraní by mal byť prítomný aj prezident Srbska Aleksandar Vučić, nemecká veľvyslankyňa v Srbsku Anna Konrádová, vysokí predstavitelia zo Srbska aj nemecká predstavitelia z oblasti leteckého priemyslu a manažment spoločnosti MTU. Okolo 30% lietadiel, ktoré sú v súčasnosti aktívne a používajú sa po celom svete, používa komponenty od spoločnosti MTU. Táto spoločnosť je popredným výrobcom motorov a jeden z najväčších svetových poskytovateľov služieb údržby leteckých motorov. Spoločnosť oznámila, že celkovo bude v novej fabrike otvorených od 1800 do 2000 pracovných miest. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes stretol so šéfom delegácie Európskej únie v Srbsku s Emanuelom Žiofrom. Hovorili o vzťahoch s úniou, o blížiacom sa samite v Prahe, o spôsoboch, akými sa dá posilniť spolupráca v oblastiach obojstranného významu, ako aj o energetickej bezpečnosti, zosúladení vízovej politiky Srbska s Európskou úniou v boji proti ilegálnym migráciám. Žiofre zopakoval stanovisko Bruselu, ktoré sa týka zosúladenia vízovej politiky Srbska s agendou Európskej únie a uvalením sankcií na Rusko. Vyjadril pripravenosť na spoluprácu s našou krajinou ohľadom riešenia otvorených otázok, ktoré sú kľúčové pre ďalší rozvoj našej krajiny. Cenové obmedzenia, zákaz vývozu a inšpekčná kontrola výrobcov a obchodníkov nepomohli stabilizovať trh s pevným palivom. Na skladoch momentálne chýba tzv. Pelet a niektorí občania sa sťažujú, že už sa s týmto palivom začalo obchodovať na čierno. Profesor lesníckej fakulty Branko Glavonič vysvetlil, že výrobcovia peliet sa kvôli ohraničeným cenám rozhodli predávať pelet sami a zriadili si vlastné sklady. Existuje čoraz väčší dopyt aj po dreve ako palive. Kubík sa predáva v závislosti od lokality od 8000 dinárov až do 100 eur. Glavonič tiež vyhlásil, že väčšina domácností, ktoré používajú pevné palivo, sa už na zimné obdobie zásobili a tí, ktorí tak doteraz neurobili, musia čakať, kým sa situácia stabilizuje a sklady naplnia. Žiaci, ktorí tohto roku ukončia 8. ročník základnej školy a tiež následujúce generácie žiakov, sa do 30. decembra majú vyjadriť o tom, ktorý test z 5 ponúknutých predmetov budú riešiť ako tretí na záverečnej skúške tzv. Malej mature. Voľba tretieho testu z prírodných alebo spoločenských vied sa bude konať písomne v škole alebo elektronicky na portáli Moja stredná škola. Zverejnili to z ministerstva školstva, pričom žiaci si môžu vybrať, či chcú robiť test z biológie, zemepisu, histórie, fyziky alebo chémie. V prípade, že si to žiaci rozmyslia a budú chcieť zmeniť výberový predmet, môžu tak urobiť priamo v škole do 1. februára 2023. Z ministerstva zverejnili, že na záverečnej skúške bude zmenený aj koncept bodovania. Žiak bude môcť získať najviac 14 bodov z testu z materinského jazyka, maximálnych 14 bodov z testu z matematiky a 12 bodov z tretieho testu. Včera v celom Srbsku v materských a základných školách začal detský týždeň, ktorý sa tradične zaznamenáva vždy v 1. októbrový týždeň. Tohto roku sa nesie pod heslom Čo dieťaťu treba, aby rástlo do neba. Tieto detské dni oslavujú aj v predškolskej ustanovizni Poletarac. Vo všetkých 13 objektoch v celej obci ide najmä o kamarátenie sa pri karnevále, pikniku, pri úprave dvora, príprave transparentov s detskými právami či pri športovom dni. Spolu s výživovým poradcom sa budú rozprávať o zdravej strave a už dnes stredná skupina detí v Poletarci v hlavnom objekte pripravovala zdravú tuňakovú nátierku. Ďalší robili citronádu a pomarančový nápoj. Ďalšia skupina detí navštívila knižnicu Dosité Obradoviča, kde sa spolu s vychovávateľkami zabávali v spoločnosti pekných farebných knižiek. Detský týždeň prebieha aj v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka, kde deti včera kreslili, dnes pripravovali plagát, zajtra budú robiť práce z jesenných plodov. Vo štvrtok majú na pláne športové aktivity a v piatok sledovanie filmu. Spolok pre afirmáciu invalidov Fénix Stará Pazova vo štvrtok 6. októbra organizuje dobročinný koncert ľudovej hudby pre malého Veľka Saviča z Vojky.
5-ročný chlapec sa narodil po rizikovom tehotenstve, v 3. mesiaci života začal strácať vzduch a musel ostať hospitalizovaný kvôli početným vyšetreniam. Po dlhom čase dostal z nemeckej genetickej spoločnosti diagnózu. Ide o tzv. Lesch-Nihan syndrom. Aby 5-ročný veľko mohol začať chodiť, potrebuje podstúpiť operáciu obidvoch nôh, pretože má zdeformované chodidlá a kĺby a operácia stojí 9000 eur. Po operácii by následovala niekoľko týždňová rehabilitácia v kúpeľoch. V Starej Pazove v divadelnej sále sa vo štvrtok o 19. hodine bude konať koncert, na ktorom vystúpia známi speváci ľudovej hudby. Vstupné je dobrovoľné a celý zisk zo vstupeniek bude usmernený na liečbu veľka Saviča. Pri organizácii koncertu pomohla obec Stará Pazova a mnohé firmy, spoločnosti aj jednotlivci. Členka streleckého klubu Jednota Alexandra Havranová s kolegami z reprezentácie Srbska získala bronzovú medailu na Európskej lige mladých strelcov v Budapešti. Alexandra odstrieľala všetky zápasy na prvej pozícii prakticky ako líderka tímu a najsilnejšia strelkyňa. Naša reprezentácia bojovala o bronz s Talianmi. Nakoniec si 3. miesto odniesli srbskí strelci a ich tréner Saša Iker zo Starej Pazovy môže byť na výsledok právom hrdý. Basketbalový klub Dunaj zo Starých Bánoviec začal svoju 7. sezónu víťazstvom. V prvom kole Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska Dunaj ako domáci v hale Park v Starej Pazove včera večer zdolal klub Spartak Office Shoes zo Subotice výsledkom 89-83. Aj keď najprv mali vyššie skóre súperi, Dunaj rýchlou a efektívnou hrou zvrtol bodové skóre vo svoj prospech a až do konca zápasu išlo o napínavú hru. Ďalší zápas budú hrať Alasy v stredu 12. októbra v Zemune a potom ich čaká začiatkom novembra mužstvo OKK Belehrad. Po 3. kole, kedy mali hádzanárky mladosti z Novej Pazovy voľno, zajtra pokračujú v súťaži v prestížnej Arcus lige. Doteraz odohrali 2 zápasy a nachádzajú sa na 2. mieste v tabuľke so 4 bodmi. Toľko bodov má aj skupina Vojvodina, ktorá sa nachádza o 1 priečku nižšie a na najvyššom vrchu je Jagodna so 6 bodmi. Novopazovčanky si zajtra na svojom teréne zahrajú proti Kikinde. Zápas začína o 20. hodine. Streda polooblačná, slnka menej, prevaha oblakov. O pár stupienkov teplejšie ako dnes. Teplomer bude ukazovať od 6 do maximálnych 19 stupňov. Slabý vietor pocítime prevažne z juhozápadnej strany. A na záver ešte 2 mužské mená, kto vo Vojvodine oslavuje meniny. Dnes je to František, zajtra Blahomír. A to už bola bodka za správami. Príjemný zvyšok dňa.